Čiže keď to tak nejako rozdelíme, tak máme že normálne otehotnenie v prirodzenom cykle, čiže počas ovulácie alebo počas plodných dní dobre naplánovaný styk. Potom pri jednoduchších poruchách plodnosti používame insemináciu, skrátka IUI, to je intrauterina inseminácia. Inak povedané, to je také dokonalý čas na správnom mieste, čiže pozrie sa ovulácia, musí byť priechodné vajíčko vody u ženy, pozrie sa spermiogram a v podstate v prípade, že sú vhodné podmienky, tak vieme ako keby vstreknúť spermie do maternice správny čas na dokonalé načasovanie. To je inseminácia, to je metóda, ktorá je jednoduchá, nebolestivá, lacná, ale je samozrejme úspešná pri ľuďoch, ktorí nemajú nejakú výraznú poruchu plodnosti alebo nejaký vážny problém, že je to rezervované pre jednoduché poruchy plodnosti. A potom IVF je to, čo je rezervované pre ľudí, ktorí už naozaj nejaký problém v rámci toho spontánneho otehotnenia majú, ale stále u nich je reálna šanca na to mať dieťa, len potrebujú na to pomoc.